Čaute motorajdáci, aj v sezóne 2020 testujeme novú Africa Twin. Ja som ten test robil už minulý rok na Sardínii, ale tam nebolo veľmi času sa hrať s rôznymi novými funkciami. A hlavne vy ste sa teda pýtali, ako funguje funkcia Apple CarPlay, tak sme sa rozhodli natočiť jedno takéto krátke video, pretože je lepšie raz vidieť, ako tisíckrát počuť. Tuto už máme pripravený pripojený telefón, ktorý sa pripojí káblom, tu na je USB pripojenie na tej ľavej strane a takýmto spôsobom sa dá vlastne ten telefón pripojiť k motorke a teraz si pozrieme, keďže sme v tejto garáži, tak máme momentálne nočný režim, preto je tá prístrojovka v takomto čiernom režime. Potom, ako sa zapne prístrojovka, treba chvíľku počkať, po chvíľku to uvidíte, prístrojovka vlastne pýta potvrdenie na spojenie s telefónom. Dá sa to samozrejme odpamätať, aby sa to robilo automaticky. Ja vlastne kvôli tejto ukážke som to nechal tak. CarPlay sa práve spustil a takto vyzerá inicializačná obrazovka a môžeme si teraz prejsť jednotlivé funkcie. Taká dôležitá vec, pokiaľ chcete túto funkciu využívať na svojej motorke, vyžaduje to pred spojením využitie headsetu, takže potrebujete do prilby nejaký bluetoothový headset, aby mohli fungovať všetky funkcie CarPlay. Toto je základná aplikácia Apple CarPlay, dá sa samozrejme ovládať dotykovo. Tu v rohu sú aplikácie, ktoré sú kompatibilné s Apple CarPlay. Nie sú to samozrejme všetky aplikácie, ktoré sú nainštalované v telefóne. Napríklad toto nastavenie je všetko iba nastavenie Apple CarPlay. Vidíme to v angličtine, pretože tento konkrétny telefón je prepnutý do anglického jazyka. Typické dobré využitie je počúvanie hudby, samozrejme telefonovanie, samozrejme mapy pre navigáciu. Čo sa týka tohto tlačítka Honda, to je vlastne vyskočenie do menu Hondy, kde sa dá vlastne prepnúť späť na pôvodnú prístrojovku. Keď máte nejaké audioknihy, môžete si ich vypočuť a potom môžete si využiť aj svoje vlastné nejaké navigačné, napríklad ako Sidejik alebo Waze, takže veľmi obľúbené navigácie. V tomto základnom ovládaní máme potom ešte aj ovládanie hudby a dá sa vlastne prepnúť veľmi rýchlo aj na veľké zobrazenie mapy. Čo sa týka dotykového ovládania, ako náhle sa na motorke pohnete, to znamená za jazdy, dotykové ovládanie nie je k dispozícii a sú k dispozícii už len ďalšie dva spôsoby ovládania a to je hlasové navigácie, hlasové ovládanie pomocou Siri a ovládanie pomocou ľavej rukovete na motorke. Čo sa týka ovládania za jazdy, veľmi praktické je toto tlačítko, ktorým sa dá veľmi rýchlo prepnúť medzi CarPlay a hlavnou prístrojovkou. Inak ste mnohí riešili, na čo vlastne je tu tento malý displej, tak nie je to len o tom, že kým nabehne prístrojovka a vy už jazdíte, tak viete základné informácie o motorke, ale pri CarPlay je to naozaj veľmi užitočná záležitosť, pretože to najdôležitejšie je rýchlosť a napríklad zaradený kvalt a všetky kontrolky máte aktívne na spodnom displeji. Samotné ovládanie za jazdy teda slúži smerový ovládač a vyzerá to asi takto. Musíte behať vlastne po jednotlivých možnostiach, šipkami hore-dole. Dá sa skočiť aj do tých aplikácií a v nich potom pobehovať napríklad Honda a skočiť do toho hlavného menu. Toto je také asi trošku kostrbatejšie ovládanie, ale samozrejme za jazdy jediné možné. Druhá možnosť je teda hlasové ovládanie pomocou Siri. To sa dá vyvolať tým istým tlačítkom smerom hore a treba niečo povedať. Tu je vlastne nutné to pripojenie toho interkomu. Hlasové ovládanie si môžeme aj ukázať. Siri, route me to the Honda Bratislava. Honda Omnia Motors. Go. Navigácia je spustená, samozrejme v headsete môžete počuť potom navigačné povely. Samostatnou kapitolou je teda počúvanie hudby, čo je veľmi obľúbené a praktické. Dá sa to vlastne ovládať v tejto časti. Honda ale na to myslela a pridala dve tlačítka na prepínanie medzi nasledujúcou a predchádzajúcou skladbou. Rovnako ovládanie hlasitosti je vyvedené na toto funkčné tlačítko, takže veľmi dobre po ruke. Čo som však nenašiel je tlačítko na zastavenie prehrávania hudby, čo by sa niekedy hodilo. Dá sa to ale vybaviť tým, že vlastne stiším hlasitosť na minimum. To bola teda v skratke taká ukážka tejto novej funkcionality Apple CarPlay.
Je to zaujímavé a pomerne jednoduché, intuitívne, netrebalo k tomu nič špeciálne študovať. V podstate plug and play. Trošku nerozumiem, na čo je potrebný alebo nutne vyžadovaný ten headset, lebo vedel by som si predstaviť tam vidieť tú navigáciu a ovládať to aj bez tých zvukových povelov do prilby, aj bez toho, že by som mohol využívať Siri. To je možno taká škoda. Neviem, že či to vyžaduje Apple, alebo je to funkcionalita Hondy. Inak, tí z vás, čo nemajú teda Apple, ale majú mobil s Androidom, treba povedať, že cez ten káblik sa dá pripojiť aj mobil s Androidom a dá sa nabíjať. Samozrejme, je tu Bluetooth konektivita, takže aj Androidový telefón si cez Bluetooth spojím s touto prístrojovkou. Môžem počúvať cez to hudbu, môžem prijímať hovory a tieto funkcionality, ktoré sú bežne cez Bluetooth dostupné, ale samozrejme neviem využiť ten screen mirroring. To je vlastne momentálne dostupné iba pre Apple vo forme CarPlay. Myslím si, že je to super vec pre ľudí, ktorí majú obľúbenú svoju navigáciu v mobile, či už je to Waze, alebo Sidejig, alebo teda originálne mapy a vlastne nemusia na tejto motorke tým pádom riešiť žiadnu ďalšiu doplnkovú navigáciu. Technický vývoj nezastavíme, tieto nové moderné technológie sa dostávajú už tak ako do aut, tak aj do motoriek, takže máme to tu. Chceli sme vám v tomto videjku to vlastne v krátkosti ukázať, ako to vyzerá, ak zvažujete napríklad nad kupou tejto motorky. Toľko od nás z krátkeho, povedal by som, technického videa. Som rád, že sledujete Motorrad, že sledujete naše videá na YouTube kanáli a vidíme sa pri ďalších videách. Majte sa pekne, pozdravujem vás, Avia. Čauko.